Sľubujeme, že s vedomím poslania vedy, techniky a umenia spoločnosti budeme využívať a tvorivo uplatňovať znalosti získané štúdiom na Fakulte elektrotechniky a informatiky Technickej univerzity v Košiciach na prospech rozvoja spoločnosti a vlastnej osobnosti. Zo všetkých síl budeme podporovať rozvoj vedy, techniky i umenia a budeme žiť tak, aby naše konanie bolo hodné absolventov tejto univerzity. Daj mi stoličku, bo nevidím. Prosím teraz profesorku inžinierku Alenu Pietrikovú, kandidátku vied, aby sa ujala úlohy promotorky. S radosťou prijímam úlohu odovzdať vám, milí absolventi, inžinierské diplomy. Verím, že v priebehu štúdia na tejto univerzite ste si vytvorili pevný vzťah, na základe ktorého v ďalšom živote vždy prispiejete k jej rozvoju. Študijný program informatika. Inžinierka Barbora